Ja vás tu pekne vítam v mene občianskeho združenia Prima ako jedného z spoluorganizátorov tejto konferencie a zároveň by som tu rada privítala celý Harvard Reduction sektor na Slovensku, pretože tak ako hneď uvádzam v prvom riadku, sme len 3 Harvard Reduction organizácie. Pozdravujem kolegov Storm, kde ste? Čaute. Tam ste. A pani riaditeľku Dominiku Jašekovú z Odyseusu. Situácia je, aká je. Ja nebudem asi veľmi pozitívna. Moje príspevky sú známe ako skôr také skeptické. Nemáme tu na Slovensku žiadnu nejakú spoločnú koncepciu služieb, nejaké systémové prepojenie s službami v celom systéme starostlivosti o ľudí, ktorí vykazujú nejaké problémové užívanie psychoaktívnych látok. A naozaj žiaľ, legislatíva nám umožňuje poskytovať len základné služby, ktoré Harvard Reduction v tom celom diapazóne služieb má a ktoré vlastne poskytovať môže. Povieme si o tom niečo viac. Naozaj aktuálne, tak ako to už bolo povedané, vlastne polovica mojej prezentácie už bola dneska povedaná v tých predchádzajúcich, čiže ja to len naozaj zhrniem. Dobre vieme, že drogový trh sa dramaticky mení, máme tu nové psychoaktívne substancie, naozaj heroínu je stále menej, naši klienti s láskou spomínajú na 90. roky, kedy tá čistota stála ešte aspoň za niečo. Dobre vieme, že situácia v Afganistane nie je úplne najlepšia pre tých našich klientov a pre ten náš vývoj drogového trhu v Európe. Ďalší dodávateľia, alebo teda veľkí pestovatelia, teda producenti opioidov Mexiko a Mianmarsko sú od nás teda dostatočne ďaleko na to, aby sa sem dostali a záujmy Mexika v Európe sú iné a skôr sa zameriavajú na trh s kokainom ako na opioidy. Vieme, že čelíme hrozbe syntetických opioidov, fentanyl, nitazény. Vieme, že sú vysoko toxické, že sú vysoko nebezpečné a zároveň teda na Slovensku nemáme možnosť distribuovať nazálny naloxon. Samotní zdravotníci a pracovníci rýchlej zdravotnej služby hovoria, že sa cítia byť pod veľkým stresom, keď vlastne prídu do kontaktu s takýmto človekom a majú mu injekčne aplikovať naloxon, pretože len teda oni sú oprávnení s touto látkou manipulovať. A dobre vieme teda, že to môže byť rizikové. Ja keď počujem argument toho, že u nás nie je tá situácia taká strašná a nemáme tu toľko predávkovaní a teda, že ten naloxon nepotrebujeme, tak moja otázka, alebo moja odpoveď je otázkou, že či ideme teda čakať na to, že sa tu od tých ľudí budeme na ulici v nejakom okamihu podkýňať, či toto bude pre nás ten signál. Pretože pre mnohé iné krajiny, keď si pozrieme, v akom momente ten naloxon zavádzali, tak tá situácia u nich dramatická nebola. Cyprus, keď zaviedol naloxon pred niekoľkými rokmi, tak ten najväčší pík bolo 17 úmrtí ročne. Každý ľudský život má nevyčísliteľnú hodnotu, to je jasné. Ale tiež nečakali, kým tá situácia bude naozaj v nejakých väčších číslach. Potom ďalej vidíme, že teda celkovo tá klubová scéna, mali sme tu žiaľ aj vlastne tento rok nejaké úmrtia v dôsledku nejakej zlej kombinácie psychostimulantov a nejakých iných ešte externých faktorov. Žiaľ, až strata týchto ľudských životov opäť rozvírila túto diskusiu a my by sme sa však mali o tom rozprávať skôr, ako sa naozaj tieto tragédie dejú. Ďalšia výzva, ktorej čelíme, je scéna chemsex. Je to rizikový styk, pohlavný styk na stimulantoch. Dobre vieme, že tie čísla nám tu rastú a abstinovať od drog sa v podstate určite dá, len ako to potom sklbiť s abstinenciou od sexu, to asi úplne, keď sa tak nad tým zamyslíte, tak to asi tak nefunguje. Čiže toto je naozaj obrovská výzva, ktorej čelíme a treba sa o ňu zaujímať viac, treba o nej hovoriť viac. A žiaľ, nejaké nízkoprahové programy, ktoré by sa vyslovene venovali komunite chemsex, tu nie sú. Ale teda čo by sme chceli, keď sme len 3 Harvard Reduction organizácie, že? Dobre, veľmi rýchlo prebehnem aj toto. Naozaj vnímame, že je nás nedostatok. Ďalšie nejaké využívanie metód, hlavne keď sa pozrieme na substitučnú liečbu metadónom, áno, máme ju, ale naozaj nie je dostačujúca. Stačí, že bývate v Senci, máte 2 deti, snažíte sa žiť nejakým funkčným, usporiadaným životom, nemáte šancu si pre ten metadón jednoducho chodiť. Nemáte. A to stačí, že bývate v Senci. Naozaj vidíme úžasné príklady z iných krajín v Európe, kde výdaj substitučnej liečby funguje úplne inak, kde sa nezameriavajú len na metadón. Ja si pamätám, keď som bola v Írsku, bola to jedna z najinšpiratívnejších krajín pre mňa, kde práve v tom čase, keď som tam bola na study visit, testovali novú látku s komerčným názvom Buvidol, je to buprenorfín, v takej malej, vyzerá to taká malá injekcia, je to taká malá injekcia, vyzerá to taká malá včelička, je naozaj ľahko prenášateľná, distribuovateľná.
človek nemá ako keby také vedľajšie občas aj účinky, tak ako vieme, že po metadone naši klienti majú. A čo je teda najväčší výkričník na mape Európy a za mňa je to obrovské zlyhanie nášho štátu, je to, že substitučnú liečbu nemáme dostupnú v ústavoch na výkon trestu odňatia slobody. Takže vy sa v podstate môžete snažiť, ale ako náhle vás vaša minulosť v nejakom okamihu dobehne, tak v ústave na výkon trestu sa s vami o tom nikto nerozpráva, ako sa máte a nastrkajú vás rôznymi liekmi a potom sa všetci čudujú, keď odtiaľ vidíte, že jak to, že išiel za svojím dílerom a nie napríklad do Centra pre liečbu závislosti. Príkladov dobrej praxe zo zahraničia je X. Asi ich preskočím, keďže máme málo času. Čo sa týka nejakej budúcnosti a nejakých víziev, bude o tom hovoriť ďalej kolegyňa, takže nechcem ju preskakovať, ale naozaj tých víziev je tu viac ako dosť. Rozrastá sa nám privátna scéna užívania, privátna scéna sex biznisu, chemsex komunita nám tu naozaj obrovsky narastá, chýba nám naloxón, chýba nám testovanie drog a teda naozaj substitučná liečba v aplikačných miestnostiach vlastne už ani snívať radšej nejdem. Dobre vieme, že aplikačné miestnosti naozaj nie sú len na to, aby človek užíval bezpečne drogu pod dohľadom nejakých špecialistov alebo pod dohľadom zdravotníckeho personálu, ale naozaj je to fantastický prostriedok na nakontaktovanie práve tých skrytých populácií užívateľov, mladých užívateľov, ktorí ešte majú kde bývať. A dobre vieme, že v krajinách, kde aplikačné miestnosti spustili, k nám najbližší a fakt krásny príklad je Švajčiarsko, Dánsko. Dobre vieme a vidíme tie čísla, ktoré za tým sú. Vidíme, čo všetko v tých aplikačných miestnostiach sa dá. Ja som bola úplne ohúrená, kolegom som posielala z Lisabonu fotky prezentácií, ako vo Švajčiarsku aplikačné miestnosti majú aj malú miestnosť na predávanie si vlastne drogy jedna osoba na jedno, ako keby one-to-one. A je tam ako keby dovolené malá distribúcia jedného množstva pre osobnú spotrebu. Je na to špeciálna, zvlášť malá miestnosť a x iných miestností naozaj. Tá aplikačná miestnosť bola väčšia jak všetky naše kancelárie v Príme plus kontaktné centrum. Takže naozaj úžasné príklady zo zahraničia, ktorým sa máme ako inšpirovať a mali by sme sa, ak chceme konečne niečo zmeniť. A nie len non-stop o tom na konferenciách hovoriť, upozorňovať a hovoriť o tom, že to je dôležité, ono to je sakra dôležité. A je naozaj na čase začať s tým niečo robiť. Ďakujem.